V rovine slov, čiže ohraničených limitov zúženého vnímania, ktoré nemôžu poskytnúť priamu skutočnosť, je vhodné nerozvíjať kompilácie slovných spojení. Práve naopak, nechať vzniknúť ich úbytok a odplynutie ich významu pre rozprestrenie toho, čo je mimo nich. Sústavným navyšovaním slovnej kapacity podporujeme cyklus časovej jednotky hodnotiaceho systému a aktivitu lineárnej mysle. Medzi slovami, ktoré sú si navzájom opozitami, sa nachádza niečo veľmi jasné, vnímateľné a číre, kam lineárna myseľ nedosiahne. Je to v priestore mimo slov.